Heidi sa musí učiť. U Zesemanov je už všetko pripravené na príchod Klárinej starej mamy. Hoci sa ochrnuté dievčatko nemôže bez vozíčka ani pohnúť, trvalo na tom, že si svoju izbičku samo vyzdobí kvetmi. Slečna Rottenmeierová prikázala Heidi, aby odišla do svojej izby. Počkaj, kým ťa nezavoláme. Nepatríš do rodiny. Pani Zesemanovú musíš oslovovať milostivá pani a nie stará mama. Heidi poslúchla. Trpezlivo čaká, pokým nepočuje hrkot kolies koča, ktorý zastal pred domom. Potom sa vrhne k obloku. Z koča vystúpila veľmi elegantná stará dáma. Tineta a Sebastian sa postarali o jej batožinu. O chvíľu prišla Tineta po Heidi. Poď dolu, už ťa čakajú v učebni. Heidi sa trochu ostýcha. Pani Zesemanová ju však priateľsky privítala. Dobrý deň, dieťatko. Dobrý deň, milostivá pani. Hovor mi stará mama. Tak ako Klára. Veď ste teraz dve malé sestry, však ver. Ako sa voláš? Heidi, ale tu ma často volajú aj Adelheid. Nie som na to zvyknutá, ale nieraz ma hrešia, keď nepočúvam na toto meno. Slečna Rottenmeierová hovorí na svoje ospravedlnenie. Musí mať poriadne meno. Keď sa dieťa volá Heidi, treba ho oslovovať týmto menom, vyhlásila pani Zesemanová rozhodne. V synovom dome sa nič pred ňou netají. Jedného popoludnia Klára musí o tomto čase vždy oddychovať, sa spýtala pani Zesemanová slečny Rottenmeierovej. Kde je Heidi? Vo svojej izbe. Hľadí Pánu Bohu do okien a nič nerobí. Mala by som niekoľko kníh. Kníh? Vykrikla slečna Rottenmeierová opovržlivo. Ale veď ona vôbec nevie čítať, je to malá hlupaňa. Ani by som nepovedala. Podľa mňa dieťa vôbec nie je hlúpe. Heidi sa knihám veľmi potešila. Oho, aké sú pekné a aké krásne obrázky sú v nich. V tom sa pustila do plaču. Čo ti je? Spýtala sa udivene pani Zesemanová. Zbadala, že malička sa zahliadila na obrázok s kozami a pastierom. Pripomína ti to niečo alebo niekoho? Áno, priznala sa Heidi. Myslím na poľanu, na môjho deduška, na kozičky a Petra. Bola som s nimi taká šťastná. Jedného dňa oznámil domáci učiteľ pani Zesemanovej senzačnú novinu. Také niečo som počas celého môjho učiteľovania ešte nezažil. Vie už varí naša malá Heidi čítať? Veru, je to tak. Hovorí učiteľ prekvapene, že to stará dáma uhádla. To je dobre. Gratulujem vám k vašim učebným metódám, ktoré sú bez pochyby výborné. Pani Zesemanová zašibalsky usmieva. Človek by neveril, čo dokáže dobrá kniha. Teraz už vie Heidi celkom iste, že starého otca tak skoro neuvidí. Teta jej to len nasľubovala, aby ju dostala do Frankfurtu. Heidi má Kláru veľmi rada a chápe, že jej prítomnosť chorej veľmi prospieva. Ale srdiečko jej ostalo hore na poľane. Heidi je teraz raz taká usilovná ako predtým. Chce zabudnúť na kolibu, na kvety, na slnko na lúcoch. Učí sa zo dňa na deň viacej. Onedlho už vie vynikajúco rátať. Učiteľ sa nestačí čudovať pokrokom, ktoré dosahuje. Heidi sa všetko učí rýchlo a ľahko. Každý deň si príde sadnúť do učebne pani Zesemanová. S radosťou zisťuje, že aj Klára pracuje s oveľa väčšou chuťou, odkedy tu má kamarátku. Klára má radšej dejepis, Heidi dáva prednosť zemepisu. Na mape našla hory, po ktorých tak túži. Je toto možné? Malebné dedinky Mayenfeld a Dörfli, koliby, ľadovce, kvitnúce lúky a vodopády, to všetko je tu, na malilinkom kúsku mapy. Heidi má veľmi rada aj prírodopis. Vie z neho oveľa viac než Klára. Je to pochopiteľné. Chromé dievčatko sa nemohlo nikdy preháňať po lúkach s kozičkami. Nepozná pestré motýle a včielky, ktoré zbierajú med z horských kvetov. Nepozná ani liečivé bylinky, ktoré zbiera Heidi spolu so starým otcom. A hríby. Rastú pod jedľami alebo v skalných trhlinách. Všade tam, kde je vlhko a tma. Heidi ich pozná všetky. Jedlé i jedovaté. Dáva im mená, ktoré nenájdeme v žiadnej knihe. Možno ich ľahšie vysloviť a sú oveľa krajšie. Niekedy učí pani Zesemanová dievčatko ručné práce. Šijú spolu pre bábiky, šatôčky a zástery. Stará mama pritom rozpráva alebo číta pekné príbehy.
Heidi všetko prežíva s hrdinami. Raz ráno si pani Zesemanová všimla, že je Heidi smutná. Možno i plakala. Čo ti je, Heidi? Zver sa mi, som tvoja priateľka. Trápi ťa niečo? Nie, nič mi nie je, odpovedalo vyhýbavo dieťa. Stará pani sa však nedá oklamať. Vie, že je Heidi smutná, lebo sa blíži čas jej odchodu. Áno, návšteva Klárinej starej mamy vo Frankfurte sa pomaly končí. Má už zbalené skoro všetky kufre. Stará mama sa teraz snaží byť veselá. Podarí sa jej to, že v deň rozlúčky nie sú dievčatá až také smutné a skôr než nasadne do koča, daruje pani Zesemanová obom pekné knihy. Posledné objatie, posledné zamávanie a je preč. S ňou odišla všetká radosť. Klára a Heidi sú smutné. Heidi sa rozhodla. Odteraz budem robiť všetko tak, ako keby som bola pani Zesemanová. Každé ráno ti prečítam rozprávku. A hneď aj začala. Ale beda. Príbeh hovorí o starej mame, ktorá práve zomrela. Heidi vzliká. Petrova starka je mŕtva. Už jej nikdy nebudem môcť priniesť chrumkavé žemle, ktoré som jej sľúbila. Pozri, veď to je len rozprávka, utešovala ju Klára. Všetky rozprávky sú pravdivé, trvá na svojom Heidi a rozliká sa ešte viac. Klára sa snaží zo všetkých síl uchlácholiť kamarátku. Heidi však neprestáva myslieť na deduška a starú slepú ženu z hôr. Možno ich už nikdy neuvidím. Heidi pochudla, je bledá, nemá chuť do jedla. Klára sa o ňu bojí. Sebastian jej nosí najlákavejšie maškrty, ale všetko je márne. Prešlo leto, jeseň a zima. Už niekoľko dní je slečna Rottenmeierová veľmi nervózna. V dome sa dejú prečudesné veci. Brána, ktorú večer starostlivo zamkli, je každé ráno do Korán otvorená. V noci počuť na schodoch kroky. Treba zistiť, kto to tu šarapatí. Slečna Rottenmeierová sa rozhodla. Sebastian a zvonár Johann budú túto noc dolu v sále na stráži. Obaja strážcovia si vypijú pohárik na guráž. Alkohol ich však uspal a o chvíľu sa už ozývalo hlasné chrápanie. Okolo polnoci vyburcoval Sebastian svojho spoločníka zo spánku. Keď otvorili dvere do chodby, sfúkol im závan vetra sviečky. Prestrašený Sebastian vidí, že je brána znova do Korán otvorená. Johann uteká do veľkej sály. Tam znova zapália sviečky. Johann sa prestrašene pýta. Vieš, čo som videl? Bielu postavu, ktorá sa vznášala v predsieni. Slečna Rottenmeierová píše pánovi Zesemanovi. Prosí ho, aby prišiel rýchlo domov. Po návrate domov sa pán Zeseman rozhodne, že budú strážiť spolu s priateľom doktorom, ktorý sa stará o Kláru. Okolo 1 hodiny dáva doktor domácemu pánovi znamenie. Nič si nepočul? Pán Zeseman neodpovedá. Na schodoch sa ozývajú ľahké kroky. Po predsieni sa pohybuje biela postava. Zamierila ku dverám. Stoj! Volá doktor a vrhá sa na prízrak. To je neuveriteľné, žasne pán Zeseman. Veď je to Heidi. Áno, je to naozaj Heidi. Je celá zmetená. Vôbec nechápe, čo robí v predsieni. Doktor však pozná pravú príčinu. Úbohé dieťa je námesačné. Heidi sa zodvihne v spánku a stvára veci, na ktoré si, keď sa zobudí, vôbec nepamätá. Doktor vie, čo dievčatko trápi a preto vydal takýto rozkaz. Heidi sa musí na istý čas vrátiť do svojich milovaných hôr. Klára pláče, keď si spomenie, že sa musí rozlúčiť so svojou kamarátkou. Nepláč, hovorí Heidi. Pôjdeš so mnou, už si musíme len zbaliť kufre.